sme povzbudení, chceme odovzdávať ďalej, tak ako dnes sme mali možnosť, ale aj inými spôsobmi, ako si šíriť tieto myšlienky, povzbudivé myšlienky Svätého Otca smerom do rodiny. A tak konkrétne celkom pre nás, pre našu rodinu, ale možno ponúkam to aj všetkým tu prítomným rodičom a aj deťom, ale hlavne rodičom. Naozaj trávte čas s deťmi a nezabúdajme všetci naozaj otvoriť si srdce pre šťastie nielen vlastnej rodiny, ale aj rodiny tých druhých. Ale aj rodiny okolo nás. Ja možno tie maličkosti. Naozaj viera a láska, ako povedal Svätý Otec, sa prejavuje práve v jednoduchosti a v každodenných drobných veciach, s ktorými sa stretáme každý deň, a tie tvoria našu budúcnosť. Tá naša budúcnosť je v podstate nebo. Sme stvorení, aby sme žili pre nebo. A každý z nás je povolaný k svetosti, či sme deti, dospelí, starší, v akomkoľvek povolaní a postavení, tak sme stvorení pre lásku z lásky a povolaní odpovedať na ňu, aby sme sa stali svätí. Ja chcem povedať jednu vec na záver. Každý človek chce byť šťastný. Ak my, kresťania, uveríme tomu, že najšťastnejšie pre človeka je byť kresťanom, a ak to naozaj bude vidno na nás, na našich rodinách, viac netreba. Netreba hovoriť, treba žiť. Hej. Islamisti, moslimovia tiež chcú byť šťastní, ako normálni ľudia. Hej. Keď uvidia, že v kresťanstve nájdú väčšie šťastie, ako v islame, prídu k nám. Mladí, ktorí žijú pred manželstvom spolu, keď uvidia, že v čistote je väčšie šťastie ako v nečistote, prídu k nám. Hej. A ak tá radosť, skutočné šťastie, aj tu v nás, hej, keď my pôjdeme domov a uvidia naši blízky, že sme šťastnejší ako oni, lebo sme boli tu, hej, zajtra prídu aj oni s nami, hej, prídu sem. Hej, či všetky reči, všetky kázne, všetky teórie, jednoducho náš praktický, konkrétny postoj, ktorý my ukážeme. Keď to na nás nebude vidno, môžeme robiť, čo chceme, nikto nám neuverí. Takže toto som ja videl aj na Svätom Otcovi. On propaguje lásku, propaguje radosť z lásky, propaguje tú takú právnu tvár cirkvi a je spokojný, je šťastný, hej, že to robí, hoci ho to stojí možno síly a všetko možné, hej, akože nemá s tým problém. Hej, a preto mu ľudia veria, preto za ním idú a ja sa len modlím, že nech mi Boh pomáha, naša matka, aby naša rodina ukazovala tento obraz, že my sme šťastní, že sme spolu, že máme deti, že chodíme do cerkvy, že som kňaz, že máme cirkevné školy a staráme sa o nich, a že nás to robí radostnými a spokojnými. Takže. Amen. Sláva Tebe, Kriste, Bože naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Vladyka požehnaj. Na príhovor presvätej Bohorodičky nech vás a vaše rodiny chráni a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Svätý Duch, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Tak už len šťastnú cestu domov a teším sa na naše stretnutie o Fatimskej sobote o mesiac v bazilike Svätého Ducha v Michalovciach.